Podatelju pridi i vselis javna i očisti na od svjakija skverna i spasi blaže duši naša. Slava Otcu i Sinu, prisno i vo viki vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Molitvami svjatoh Otec naših, Gospodi Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. No. Takže najprv čítanie od svätého Jana Kronštátskeho. Tí falošní učitelia, ktorí uznávajú za hlavu cirkvi človeka, stratili Krista, ktorý je skutočnou hlavou cirkvi, a zostali bez hlavy. Celá história falošných učiteľov svedčí o tom, že nemajú hlavu, pretože robia zlé veci, bojujú proti pravoslavnej cirkvi nie duchovne, ale telesne, nenávisťou, zlobou, pomstou, rúhaním, vraždením spoza roha, podpaľovaním, vytváraním vzbúr a povstaní, nepokornosťou, separatizmom, nehľadiac na to, že nikto v Rusku nebráni nikomu žiť spokojne vo všetkom blahobite ako všetkým národnostiam rovnako. Nenávisť inoslávnych k pravoslavným je už historická. Títo ľudia sú pripravení nás živých zjesť. Osvieť, priveď ich k rozumu a spasi ich, Bože. Pretože nemajú hlavu Krista, ktorý je láska, dobrota, krotkosť, milosrdenstvo, dlhá trpezlivosť, a u nich nič podobného niet. V ich dogmách je toľko heres a novôd a odstúpení od pravdy, že je to celý zlý systém. No, takže to bolo čítanie od svätého Jana Kronštátskeho a teraz o dnešnej svätej. Dneska je pamiatka, okrem tých, ktorí sme čítali na odpuste, ešte jednej svätej, a to spravodlivej carici, kráľovny Feodory, carici gréckej. Táto, máme ju na ikone druhú zľava, v tom červenom oblečení. Bola manželkou cisára Feofila, alebo Teofila, ktorý bol ikonoborcom, to znamená, bojoval proti ikonám. Vládol v rokoch 829 až 842 v Carihrade. Ona, napriek tomu, že jej muž bol ikonoborec, heretik, bojovník proti cirkvi, taký ako jeden z tých, čo sme pred chvíľkou čítali, si ikony ctila. Ctila si všetky zobrazenia Krista, Bohorodičky a svätých. Keď cár zomrel, keď jej manžel zomrel, stala sa ona jeho nástupkyňou, pretože nasledovník trónu, princ Michal, bol ešte maloletý. Je na ikone celkom vľavo. Ten maličký chlapček, to je jej syn, ale on nemohol ešte vládnuť, pretože bol maličký. Tak ona vládla namiesto neho po smrti svojho manžela Teofila. A využila ten čas, keď bola pri moci, dovolila v celom carstve naspäť uctievať ikony. Ikony sa mohli vrátiť do chrámov a do rodín. A vrátila tiež aj na katedru patriarchu, ktorý bol vyhnaný a volal sa Mefodí. Čiže dovolila mu vrátiť sa späť a starať sa o ľudí. Patriarcha Mefodí, Metod. Taktiež pomohla zvolať snem, na ktorom zasadla cirkev, a
ikonoborectvo odsúdila. Teodora na pamiatku tohto víťazstva uctievania ikon ustanovila, že každú prvú nedeľu Veľkého pôstu je tzv. Toržestvo pravoslavia, to znamená sviatok víťazstva pravoslavia. A to bolo na pamiatku toho, že sa ikony smeli opäť naspäť vrátiť do chrámov a uctievať. To znamená, že ak dobre počítam, o 3 týždne bude tento sviatok. Zároveň, popri tom, že spravodlivo vládla, preto sa volá aj spravodlivá carovna Teodora, vychovávala veľmi k zbožnosti aj svojho syna Michaila, ktorý keď vyrástol, ujal sa vlády a Feodora odišla do monastiera svätej Eufrosinie, kde prežila 8 rokov. Posledných 8 rokov svojho života. Tam prebývala v podvihoch, to znamená v modlitbe a v pôste a tiež aj v práci, zaoberala sa prepisovaním svätých kníh a zachovalo sa dodnes sväté evanjelium, ktoré prepísala vlastnou rukou. K Bohu odišla v roku 867. Jej ostatky sa však dostali ku Turkom, ale oni ich v roku 1460 vrátili mošti obyvateľom mesta Kerkyra na ostrove Korfu. Takže sa vrátili do rúk pravoslavnej cirkvi. No, takže toľko o dnešnej svätej. A teraz príbeh pre deti správne. Aká cesta vedie k šťastiu? Keď človek odchádza od Boha, je mu stále ťažšie a ťažšie. Hoci by mal aj úplne všetko na svete, ale keď nebude mať Boha, bude sa vnútorne trápiť a trpieť. Len pri Bohu človek nachádza skutočnú a trvalú radosť. Predstavte si, že po ceste ide zlodej. Napríklad, že vykradol banku. Myslíte si, že sa raduje? Ani nie. Pretože čím viacej zla urobil, tým viacej sa bojí, že ho chytia. Tým viacej žije v strachu a tým viacej trpí jeho duša. Predstavte si, že po ceste ide ešte jeden putník, ktorý našiel na ceste nejaké drahocenné veci, zdvihol ich a vzal si ich. A povedal si, teraz to bude moje. Nikoho neurazil, nikomu neublížil a predsa nikdy nenájde pokoj. Zo znajdených vecí človek nikdy nebude šťastný. A po tej istej ceste išiel človek, ktorý naopak obdaroval iného človeka. Pomohol nešťastnému. Akú veľkú radosť má vo svojej duši. Čím viacej robíš dobra, čím viacej rozdáš dobra, tým väčšiu pociťuješ radosť. Čiže skutočná cesta k šťastiu je pomôcť iným. Pomáhať iným a dávať. Nie brať, ale dávať. No a to je zároveň aj koniec tejto knižky, ktorú sme čítali. A ešte prečítam záver. Záver sa volá Dovidenia. Naša beseda so starcom Paisiom, od ktorého boli všetky tieto príbehy a poučenia, sa skončila. Vraciame sa späť na začiatok. V našich srdciach ešte stále zvučia múdre slova starca Paisia. Okolo nás je všade krásne. Modré nebo, kvety, oblaky, vtačíky, motýle. Sláva Tebe, Bože. Máme teraz ešte len zimu a prichádza jar, ale máme zase krásny sneh a tak ďalej. V každom ročnom období je niečo pekné. Všetci my sme v rukách Božích, často opakoval svätý Paisi. Boh sa o nás stará, naše srdce je pre ňoho ako otvorená kniha. Boh nás ľúbi.
a žiadny dobrý skutok, ktorý urobíme, nevyjde nadarmo. Koľko všetkého sme počuli, keď sme čítali príbehy v predchádzajúcich našich stretnutiach. Ak budeme postupovať, konať tak, ako nám radil svätý, budeme vždycky pamätať si na jeho slova. Ale ak nebudeme podľa nich robiť, rýchlo zabudneme na všetko, čo sme sa dozvedeli a naučili. Akoby nikdy sme ich ani nepočuli, tieto slova. Teda, dovidenia, Svätá hora Athos, budeme na teba pamätať. No, takto končí kniha pre deti, ktorú sme práve dočítali. No a na záver ešte. Ideme čítať ďalšie pokračovanie žalmu z utrenie, ktoré sme začali. Marina, predposledný riadok začne čítať Hospody. Dobre, stačí. Hospody, danej jarostiu tvojeju obličíši mene. Čo znamená jarosť? Hnev, zloba, alebo? Prosím? Nie. Nie, junosť by bolo junosť. Zúrivosť, áno, ešte by sme mohli povedať. Zlosť, keď sa niekto zlosti. Hej, má zlobu v sebe, sa zlosti, hneva. No, čiže, Bože, dane jarostiu tvojeju obličíši mene. Čo znamená obličiť niekoho? Odhaliť. Čo? Alebo ešte, ako by sme mohli povedať? Usvedčiť. Dobre. Čiže skúste preložiť vetu Hospody, dane jarostiu tvojeju obličíši mene. No. Prosím? Nie. Ako? Nie. No, Bože, v zlosti, keď budeš vidieť moje skutky a ťa to nahnevá, tak v tej zlosti, v tom hneve, prosím ťa, ich ma neusvedč, že ja som ten vinný a že ja som ten zlý a tak ďalej. Hej, čiže aby Boh nejako prehliadol, že by Boh nejako zabudol a že by v tej zlosti z toho, čo všetko my robíme, aby neodhalil pred ostatnými naše zlé skutky. Hej. Čiže, Hospody, dane jarostiu tvojou obličíši mene, aby si tvojou zlosťou nad mojimi hriechmi ma neodhalil pred celým svetom, že aký ja som zlý. Dobre. No, ideme ďalej. Miloš, čítaj. Niže hnívom tvojim na každejšiu. Dobre. Čo znamená niže? Ani, dobre, ani hnívom tvojim nakážeš imene. Niže hnívom tvojim nakážeš imene. Čo to znamená? Nakazati znamená potrestať, áno. Čiže preklad? Ani v tvojom hneve ma nepotrestaj. Čiže pri tvojej zlosti neodhaľ moje zlé skutky a vo svojom hneve ma nepotrestaj. To znamená, ma nepotrestaj. Slovo nakazanie má dva významy. Jeden význam je trest a druhý význam je poučenie. Pretože Boh, keď trestá, robí to iba preto, aby nás poučil. Čiže vždycky nejaká jeho reakcia na naše hriechy je taká, aby nás poučila, ale nezabila. Aby nám to neuškodilo, aby nám to nikdy neubližilo, Boh nikdy netvorí zlo, hej, nikdy neurobí nič zlé. A ak na nás dopustí po našom hriechu nejaké nešťastie, je to len do tej miery, aby nás to poučilo.
všetko ostatné, čo nám škodí, je od nás. My tvoríme zlo, nie Boh. Hej, Boh sa stará, ak niečo dopustí len pre poučenie. Hej, slovo nakazanie znamená aj poučenie. No a ešte jednu vetu. Evka, začni. Dobre, stačí. Jako znamená? Lebo. Stríl, tvoja stríl. Strelí, áno. Un zoša vo mne. Čo znamená un zoša, čo myslíte? No, prebodli, vošli, áno, uviazli, tak presne. Úplne presný preklad je uviazli vo mne. Tvoje šípy, tvoje strely, to je obrazný jazyk symbolický, vo mne uviazli. Viete, keď niekto strelil do niekoho šíp v minulosti, alebo aj teraz guľku, a ona keď uviazne v tele, vtedy je problém a musia ju vybrať, lebo iná začne hnisať. Čiže to je taký obrazný jazyk, že tie Božie poučenia, tie skúšky, ktoré na nás Boh dopustil v našich hriechoch, aby sme sa spamätali, oni svojím spôsobom sú ťažké. Hej, to je ako guľka v nohe, ktorú je treba odstrániť pokáním, spovedou, lebo ináč nás bude bolieť do nekonečna, hej, kým ju nevybereme von. Čiže tvoje strely uviazli vo mne, tie akoby tresty alebo nakazania uviazli vo mne. No, pani Olga, ďalej. I druhý riadok. V polovičke. I utvrdil jesi na mne ruku tvoju. I utvrdil jesi na mne ruku tvoju. Čo znamená utvrdil jesi ruku? Ruku tvoju, to chápete? Čo znamená utvrdil jesi? No, utvrdil, ale tak, že by sme to lepšie pochopili. Ako? Podržal. No, ešte skúste niečo. Ide o to, že Boh na nás dopustil skúšky za naše hriechy. A teraz skúste to preložiť, že utvrdil jesi ruku tvoju na nás. No, má ťažkú ruku. A ešte skúste to, ešte jeden taký výraz je slovenský na to. A tvoja ruka na nás. Doľahla. Hej, doľahla, tak to prekladajú Slováci, že... A doľahla na mňa tvoja ruka, tvoje poučenie ako tvrdá, ťažká skúška, hej, za moje hriechy. Dobre. No. Takže na dneska stačí a dáme si ešte druhú ikonu carici Feodory. A môžeme sa pomodliť. Dostojno jest Jakovo istinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, česnišuju Heruvim i slavnišuju bezravnenia Serafim, bezislinia Boha slova ročuju, sušťuju Bohorodicu ťa veličajem. Slava Otcu i Synu i Sviatomu Duchu, prísno i vo víky víkov. Amiň. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.